Vítaj na Slovensku 21. storočie. Toto tu sa odohráva, toto tu naozaj je. Toto realita, toto tu sa odohráva. Dnešná mládež drogám veľmi ťažko odoláva. Chýba perspektíva, není žiadna motivácia. A tak do sračiek smeruje naša generácia. Život je kurva a svet je piča. A možno preto ľudia sami seba ničia. Na svoje deti rodičia kričia. Nechápu, na čom si ich ratolesti fičia. Nevedia pochopiť, kvôli čomu práve ich syn. Kvôli škole, kvôli kamošom a možno kvôli ním. Viem, že doba je kurva a je veľmi ťažká. Decka už netrápi ani školská ťažka. Skôr iba škrtidlo, lyžička, sviečka. Pomaly sa zatvárajú očné viečka. LSD, hryby, koks, tráva a Ečka. Stravy sa robia koláčiky a varia sa mliečka. A pár vyjebancov, ktorí na to zvyšky jebú. Jebú na mládež a prachy pre seba berú. A tak sa z puberťaka stáva veľmi rýchlo feťa. A možno nielen z puberty má na tvári ten jebák. Iba sama kriminalita a zločin z poslušného chlapca z ničoho nič zlosil. Toto je Slovensko storočie 21. Ľuďom v tomto štáte nádherne kvalitne trbe. Vítaj na Slovensku 21. storočie. Toto tu sa odohráva, toto tu naozaj je. Toto realita, toto tu sa odohráva. Dnešná mládež drogám veľmi ťažko odoláva. Chýba perspektíva, není žiadna motivácia. A tak do sračiek smeruje naša generácia. Naša populácia smeruje smerom dole. Dneska netankuje vôbec, čo sa deje v škole. Viac ich trápi, čo sa deje za ňou a či mimo. Nerodičia v ilúzii myslia si, že všetko je OK. No milované dieťa ich do tváre ojebáva. Dennodenní si človek len hrisku odjebáva. Žiadny šport a žiadny pohyb, žiadna aktivita. Samé drogy, alkohol, sama negativita. 18 na liečení, mozog zapečený. Smerujeme do piče, o tom som presvedčený. Na ulici zajebujte za pojebanú dvacku. Ľudia v tomto štáte zaslúžili by si facku. Zobudte sa, preberte sa z toho vášho sna. Tento štát nás robí iba jebutého psa. Štekate a brešete len keď sa mu to hodí. Slovensko je skúvené, presne takto to tu chodí. Decka musia robiť veci, čo ich deprimujú. U nich tieto sračky oni silno potrebujú. A tak fetujú a ožierajú sa tu každý deň. Cítia lásku a tak drogy zrazu sú pre nich ten sen. Sen, ktorý sa môže splniť, ktorý sa môže naplniť. Potrebujú si hlavy sračkami tu zaplniť. Vítaj na Slovensku 21. storočie. Toto tu sa odohráva, toto tu naozaj je. Toto realita, toto tu sa odohráva. Dnešná mládež droga veľmi ťažko odoláva. Chýba perspektíva, není žiadna motivácia. A tak do sračiek smeruje naša generácia. Naša generácia. Hasta la vista.